Čaute ľudia, tu je Rasto Style a vítajte v druhom dieli, ako hram Bravko. Lebo videli ste v prvom diele, sme hrali s Olim, teraz ho tu mám. Vyklikali sme si Mythic, padol skin, aj z toho boxu padol skin, nevadí. Mohlo to byť aj lepšie. Vypol sa mi momentálne tablet, takže môžete vidieť tu ten cutie znak Bravka, ale Oli má fakt peknú ako cool masku, tá zelená. Tá je good celkom, ideme si tu pozrieť, nice, dobré. Poďme si vybrať napríklad takého brawlera, dobrého, s ktorým by sme ako nemuseli vyhrať, ale tak, Dog. Pozriem skiny. Ako ja moc nemám, ale na Doga, ale Dog je podľa mňa taký pampárek, čiže celkom pekný je. Ten Crew je ten, Crew je tam strašne cute. Kámo, toto máme prehraté. Nie, ako nebudem hovoriť nič, ale podľa mňa to prehráme. No tak toto je, kámo. No tak toto je actually nič. Kámo, ten typek nebojuje. Čože? Čo? Poď sem. Nice, je na 0 borci. Haha. Tam to máte, vy zmrdík. Poďte sem. Tak, iba som im to prihral, tak. Ale potom som dostal do útočňov a 1-0 je dobrá výhra, to sa netreba podceňovať, ale keď dáme viac, tak sme iba frajeri. Čiže nebudem úplne sa starať. Nice, zabil som ďalšieho. Poď. Dám im. Dobre. Poď. Gól! Takže dámy a páni, ani som to nevidel, ale dali sme gól. A momentálne skorujem. Tak poď, dám im. No nič. Zabili mňa, ale ako strašne dobré hrajú. Ty proti. Nechcem nič hovoriť, ale mali by začať brániť. Väčšinu času sme v útoku. Poď sem. Gól! Takže Jam dáva gól. Takže sme hrali ľudia. My budeme vyhrávať kokos. Ako brawleru nemáme moc, ale tak. Toto si nechám páčiť ako. Sme fakt good. Ja tu 1000 coinov! Haha. Ja chápem, že 1000 coinov ako netreba, ale oplatí sa. Ako máme tu Grom, aby sme si mohli pušovať, ale koľko tam potrebujeme? 9, no tak to je ešte potrebujeme 8, no tak to ešte bude vykoterovať, ale sa nevzdáme. Toto sme už pozerali v minulom diele. Poďme tu Silver, Gold, hej, Diamond, Mythic, Legendary, Masters, Pro. A toto je fakt krása. Tam je ni o čom. Pozrieme. Ako môžem si pridať hráča. Nebude to vadiť. Ak sa pridá. Ale tak ja ho líbnem. Je to škybiďák. Dauk sa s ním celkom dobre hral, ale vyskúšal by som Crowa. Ako dám si asi radšej tento. Ten klasický Crow mne to nepáči. Takže. Prepáčte za drganie, už sa ospravedlňujem druhýkrát. Fakt. Nie je to úplne najlepšie. Tie videá troška stratia kvalitu, ale nebojte sa, my pre vás budeme sa stále snažiť nové a nové videá tvoriť tak, aby sa vám to páčilo podľa vášho názoru. Napíšte do komentárov, aké chcete videá, my začíname s hrou! Takže ideme. Crow, bomby petardy dostali. Kokso, my ideme bomby, tak poď. Dobre, 1-0. EO score. Poďme. Tak, krása dostali. Dobre, umierajú. Nice. Kde? Kto berie loptu? Kamo. Kámo, ten Grom má
Kroma strašne mňa. Hej, tento bude mať hat-trick dneska, ten Ejo. Oje. Ten bude mať hat-trick. Pozor, chyť to, ty Barley. Poď sem, ty chybiďák. Tak, zabil som ho. Tak poď, zabijem ho. Nie, poď. Nie. Zomreli sme. Tak ako... Tak, kámo, dneska som v zápase, iba ja nedal gól, no nevadí. Dnes tak by každý nedal, čiže to už nevadí. Takto. Krása, ďalších 10 trofej. To je pekné, toto. Ako, Crow bol dobrý brawler, podľa mňa, ale ja stále verím v Darila, čiže tento skin fakt stojí za úplný, toto je nádhera. Len 6 gemov. No, do vlastne tohto, ale tak ešte musíme pár gemov získať. Ale dám si maskota. Nie, dám si klasického Darila. Dám si Darila. No, ideme hrať. Ľudia ako ten Brawl Stars, čo ja viem, tento update. Nie, tie updaty boli lepšie predtým, napríklad keď prišiel Kenji alebo keď prišiel Draku dokonca. Ten update bol super, ale teraz ten Draku sa mi zdá, že bol na Halloween a no a fakt ako tento Daryl mi príde ako celkom dobrý brawler. Na to, že Colt nechať sa zabiť Coltom je celkom námbu, ale nevadí. Čiže rovno do nich pozor. Dáme páni. Poď. Dáme mu dát. Tak, damage, poď. Nevadí, zomreli sme, ale stále to tam môj spoluhráč kročí. Kato 0-0. Máš, Nikos! Dobre, Nikos. Fuck frajer. Som vedel, že to tam ten Mortis dá. Kámo, ten Mortis tam bumbí. Za Mortis sa neviem hrať, ale ten skin Hockey Mortis sa tak oplatil. Lebo v tom Brawl Stars tie hokejové updaty, alebo keď bol pridaný Hockey Mortis skin, tak to bolo fakt pekné. Dobre, ideme to auto. Tak. A teraz sa tam môžeme zapasovať. Poď! Nice! Dal som gól, takže vyhráme 2-0. To už musíme zvládnuť. Aspoň som ich jednou zabil. Zabili asi ďalšieho. No tak, toto je krása! Taký asi Rusak. 2 gól. Prepáčte, neviem čítať po rusky. Taký ňach, neviem čítať po rusky, prepáčte. Rusi nič zlom. A Ukrajinci takisto. Nič zlom. Legendary Star Drop. Poď. Hypa. Tak nič. Hypa. Čakať. Ideme pozrieť. Nebol pridaný ešte. Na čo je to hypa vlastne? Čakať. Takto. Takže ideme to skontrolovať. Čo tu máme? Viem, že nám pár skinov padlo a
som ich chcel vidieť. Čiže Jessie... Je to bolo Jessie. Tam je tá hypa. Na Jessie a na Jackie by mal byť skin. Áno. Na Jackie je skin. Na koho nám to padol skin? No... Koho neviem. To je jedno. Ešte Brawler tam ukazuje. Dash tam ešte ukazuje, ale... Čo? A tak nie už. A tak... No. Tak ako toto nemuseli ukazovať. Však reálne... Aké môžem sa ešte pušnúť? Už nemám. Za chvíľku budem mať hypu. Dobre. Myslím Majka. Ktorého? Asi tohto. Prepáčte za drganie, len... Proste... Aj kameraman to zle ovláda. Lebo tá kamera sa fakt hýbe. Nie to vidieť, ale kameraman má dosť veľkú prácu. To robiť, čiže... Nie, oni majú tu novú. Juj, tak toto není dobré. Toto nebude dobré. Pozor! Už som to dostihol. Tak. Dám z Geboši mali. Ako ľudia, je pravda, že s Mikeom Mike není na blízko, ale ako povedzte, však Mike doslova Brawler na diaľku. Na blízko máš smolu. S Mikeom. Tak poď, dáme im. Nie, dostaneme ešte a tento predáme zo skely. Tretí už nedostaneme, prosím. Chceme brániť. Tak nič. Ľudia, prehrali sme. Nedá sa nič robiť. Kredit. Sprout. Asi srandu, ale ešte jednu hru by sme mohli dať. Ešte vyhrať. Sme Gaza. Či bude taký lepší jak Mike. Schválne napíšte, kto je lepší, či Gaz, či Mike. Jede vám asi na Gaza. On je taký cute. Ale ako lepší je možno Mike. V hraní ako... Má také len... No, Gazo... Ako nehovorím, že to je zlé, ale... Gaz sa mi nepáči. Úplne... Aby... Nepáči úplne, aby proste bol... Medzi najklarajšími brawlermi. Mne sa najviac páči Draco. Alebo potom je pekne ešte on, ale... Spúľ dáva gól. Takže tak, ľudia. Strieľame, poď, bomby. Poď, dáme. Čo? Daj gól. No, musela ešte zamaforovať. Kakashi, 44. To má 100% z knihy Naruto. Ako... Naruto inšpirácia pre deti. Tou technikou sa neinšpirujte. Diele 1 alebo 2, to je... Už neviem. Rarka, to budú coiny. Nice. Jo, takže ľudia, toto bolo video z Bravkaň. Takže ja sa s vami lúčim. Čau!